A máme tu 10. kategóriu komentár, písaná žurnalistika a túto hodnotili Juraj Buzálka, Henrich Krejča, Grigorij Mesežníkov. A podľa poroty tohtoročné texty v kategórii komentár opäť potvrdili pohyblivosť hraníc žánru. Porotu zaujali tak sociálne ladené reportáže, komentáre, ako aj eseistická podoba analýz širších spoločenských súvislostí. Nominácie: Petra Eller, ako základná škola systematicky vymazáva dejiny, Jádu. Teraz ideme na nominácie v kategórii občianska žurnalistika, o ktorých rozhodla porota v zložení Denisa Havrilová, Frederika Hazejová, Anna Polsková, Michal Vašečka. V kategórii občianska žurnalistika oceňujeme hlasy, ktoré prichádzajú z dola. Iniciatívnych jednotlivcov, komunity či neformálne kolektívy, ktoré vstupujú do verejného priestoru s cieľom upozorniť na prehliadané témy, nespravodlivosť alebo zlyhávanie systému. Prinášajú svedectvá, ktoré by inak možno neodzneli a robia tak s empatiou, odvahou a vierou, že slovo má moc meniť svet. Nominácie sú: Petra Eller, rovnoprávnosť počas volieb v roku 2024 stále nie je samozrejmosťou,